jdem jen to nejlepší, ne? Obrovský, ne? Možky na marhula, neviem. Žereš ty super, koko to obrovský, nesu, čo žereš ty koko? Banány? No. Opičák. Kiwi, kiwi gold a banány. A jahody. Tak sa pojebte, keď nechcem. Máš brinzovú polazánku? Nie. Čo ja viem? Čo ja viem? Marošové vlasy? Pán, však niečo ješ. Jaj, žvačku. Čo, brinzová? Hej, brinzovú airwavesku mám. No čo, kompletí. Kde si to bol? Čo to bolo vlastne? Som neviem to. Manchester United na futbale. V Londýne, v tom Warner Brothers, Harry Potter. A Harry Potter bol dobrý, hento. Braško, ja som keď som tam išiel, tak som si myslel, že to bude taká pičovina, že no, že dobre. Že oni majú nomé vyrobené tie... Kámo, tebe jebe tam je, no to je v piči. A nové som bol hotový. Píšťal si ako kokot? No tak Cynthia 6 krát plakala, Braško. Ale... to vážne? No, ona si akože ide Harryho dosť, ale... Mala ona... si jej dať kruciatos na hlavu. Avada Kedavra. To je jeden z troch najhorších ako kúzov, čo sa používajú. To je, že to je, keby niekto zakričal, že trp a teba začne úplne krútiť. Pred vami je hlásené nebezpečie na ceste. Dobre, tak čo tam stojí? Loko, loko? Tupá kurva. Chlapci, dneska to tam rozjebte, vy hajzli špinaví, trienci, ja som si troška vypil iba tak, akože na jazyček, ako sa hovorí, takže vás všetkých pozdravujem, užite si koncert, vy špiny, dúfam, že to tam rozrobíte, jak núdi, 0.sk, tam ma nájdete, zaregistrované, Mastný kokot, tam bude skurvený full house dneska. Ja nemajú listy už. No, už videl som. Ani sa nečudujem, kokot, keď každých 6 hodín ma označili teda nás v príspevku. Čo ti jebe 27 stories tento týždeň. To je strašná stračka. To robili malé deti na BMX-kách. Jasné. To, čo som dal, kokot so Spiritom, tú vec, to Beast Mode. Tak ja to pred slohou tam dám normálne hubou, dám aj príchod auta, aj fleky a znie to jak soundbank, kamo, že ja ti normálne pustím. To znie, jak keby tam normálne bol soundbank. To je strašné. To je strašné, že som na mňa toto vyjebal. Si na podceste sa stať tým Černokom v policajnej akadémii. Áno, úplná sračka. To je. Koľko dále videli ste to? To je ja som teraz na 18. časti a konečne sa dostal zimomriavky, lebo... To je staráš. Že úplne vysvetľujem veci, čo mi prídu úplne, že koľko to môžeš nevedieť, vieš, že úplne mám nervy a potom si uvedomím, že vlastne však čajka mala 4 roky. Ju aj Leo bola čo naučí, ne? Koľko. En to Hawaii, no. Ale Leo je koľko strašne ďaleko. Leo je úplne, on je dospelý človek uväznený už v malom tele. Tam bol akože strašný banger, jak on budil toho Redmana, ty koko, tým Rammsteinom, to bolo strašná pičovina. A tak iba ten joint. Maro, si ticho, lebo si ticho furda, alebo si ticho, lebo si to tiež nevidel? Nevidel som. Ježiš, vytlačím ti tie oči, sa sraté východňarské, ale... A tak do Trebišova. Ja som mal tiež 2 roky, keď... Takže Trebišove nemali video kazety. Ty si 2000? Čo ti jebeš? Ty si ešte reeloval inkubátorek nedávno. Môžeš byť dospelý, čo ti jebe, halus. Je, že tu má byť strašne vypredaný koncert a nikto tu není. A však my sme odtiaľ dosť ďaleko. A hlavne sú vnútri tí ľudia. Dobre, berem späť. Halus, že v tej budove, kde je ten klub, býva Jan Slota. O2. Tam býva Jan Slota? Áno. Ne. Áno. Potrebuješ sa tam dostať. No, dobre, idem. No, čau. Idem, hneď som tam. No, čau. Že potrebuje sa tam dostať. Nebolo by to zle. Lebo v tej budove je vlastne firma, ktorá mala predtým satelitný internet, kým ho nezrušili Rusi. Odkiaľ som mal internet a došiel som tam. Ako kod úplná halúza, ešte som stretol aj typka z klubu a on hovorí, že ešte aj oni Slota tu býva. To je všetko pokoj. Ináč tadiaľ by si prešiel, ne? Naj. Dobrý si najebal. Odej, čau. Čau. Čau.
škoda toho Slotu, že už není v tej politike nič. To je úplne smiešný, došiel najebaný jak kokot, vypadol z auta. Teraz sa to ale na ňo sype. On bol fajn. Nejaké ojeby. Však on predal vzduch za 2 miliardy. No a kúpil si stíhačku. A kúpil si MiG-21, ktorý je na kokot. To je no, kokot. On bol vrchol, podľa mňa. Akože, ale strašne super, to bolo smiešne, vieš. Furt niečo som bol. Akože je, jasné, ale keď si zoberieš, že tento človek akože riadi ľudí, tak piči. Že on rozhoduje, či sa dostáva cesta, či henty dostanú také peniaze. Ešte stále už, ne? No ne, ale že ako takýto politik, a teraz to je ešte horšie, podľa mňa. Čavo, že sme rodina, ty kokoda má 16 detí do piče. Však sú rodina. No, je, sú, je rodina, on. Kokot, Edemsovci, krát 5. On je rodina a zakázal čajkám mať iných. No, a písal potom chlapo ženovi, že ho chce vyhoniť pri varení, či čo. Ste to... rodina. Ste rodina, no. Hej, ste rodina. Tu bola reštaurácia, že Kozmo, a mňa napadlo, furt sa tak chcem opýtať. Kámo, spýtaj sa Becky, ona má psa, ktorý sa volá Kozmo. Áno, je to fena. A je to fenka, prečo kurva? Ja neviem, ja som sa aj to nepýtal. Vedie zo z nejakých železovečí odkiaľ. Lebo že Kozmo a furt hovorí, a potom ženský rod povie a že... Strašný Doberman a volal by sa, ja neviem, ty kokot. Keď si mal Dobermana, ktorý sa volá Mačka. Ako to by bolo povede, no. Aj, vieš, také, vieš, že by si mal pitbulla strašného, vieš, že psa, aby si volal, že Biba, alebo niečo takéto. Alebo Kozmo. Alebo Kozmo. Pitbull Kozmo. No, ja som si neistý, ale my sme tu. A že my sme tu to už raz takto boli. Neraz. Seba. Čau. Čauko. Ideš pešo? Máte miesto? Nemáme. Tak sa ťa pýtam. Iba tak, že taký treba. To sú bezlistkoví. Ne? Sa hovorí, že bezpríznakoví. Že my sme, že bezpríznakoví a to sú bezlistkoví. Čo tam čupí a jak zasrané holuby. Netočí si to auto. No, a ty máš palme čo z mikinu? Tu čo mám ja, len inú farbu, no to je pekné. Čo sa smeješ? Môžeme sa odpočiť, že odmeníme všetci. Bezlistkoví? Nie, už nie. Zatáme na vás, kým prídete. Čo idete vôbec? Pičovina, vy nemáte listky. Nejdeme. Stravíš sa. No však daj, lebo však musíme ísť tam. Dobre, a tam to jedenkrát, lebo to nesvietí. No nevadí. Dobre. UAV minus C. Dobre. Díky. Ja idem ti moc. Díky moc. Díky moc. iPhone mini basic. Čo? iPhone mini basic. iPhone mini basic. Takže sú začať, čau. Čau, čau. Čo to? Ja nastupím na bar na stage. Hej. Ja budem tam chodí hore. Chodíte, ja mám piči. Že keď nebude dneska vypitý, tak už sa nikdy neprídem. Ale ne. Na zdravie všetky, čo si to dali, komu nechutí rum, tak vám treba. Buďte zdraví. Nečakal takýto beat. Sadol za stôl, nevedel jak, ale zajebal takýto hit. Na ďalšom albume zamýšľam karty a najebem ich tam tri. A tvoj producent môže prísť vypiť mať drink. Prepačte. Kde je tá tvoja sestra, čo smrdí jak obyto? Včera som ti jebal matku aj s tvojim ocinom. Evely nemá panera, ale iba korito. Na opäť dožené nohu konia aj s kopitom. Čo je toto? Čo to je? Kotice z víkendy fúkajú jak vietor. Jak do sviečok z torty, želaj si niečo. Pijete mojito s mierou, my pijeme hocičo s liehom. Ty si brzdený sliepkou, my brzdíme všetko len smiechom. Na to, že si chalán, vyzeráš jak v šiestom. Jak prasa na silných riekoch. A ty moja zlata v tých šteklov. Chodíš, ak keby máš niečo s miechom. Tomáš, mne môžem ťa... Okrem mami a fotra ma Tomáš nikto nevolal, ale môžeš. Dobre, tak aby ťa môžem, aby si sa cítil v poriadku, nazývam, oslovovať. Tomáš.
Lebo ja mám svoje broskyne do zahrady. Ja som ti chcel doniesť rajčiny, ale... Mama mi dala rajčiny s poliovnými. Ale to sú strašné broskyne, kamarát, to si v živote nejedol. Ale doštím sa úplne. To si v živote nejedol. Tak či by som mohol fotku s vami, ako sa mal? Ak vám to nebude vadiť. Bola to, aký máš rozpočet? Mám takže minus euro. Už aj kabelky, akože to ešte poď, ale čau mi dal také tenisky, že čo ti jebe, v tom by som ani nešiel na ISO. Že som nomé dal čierno fixko tega, nomé... Ahoj, kde máš Mikio? Majzeč sa volá, že máš niečo natočiť, nejakú krku. Je Diana s Milanom, šúchali sa o seba cez pyžamu. Keď to neviete, vy Miano, nebol si v pláne, bol to dialog. Ale nakoniec si vznikol, keby sa to dalo, byť ťa skipol. A jebol to do slipov, ale si tu tak už i si tu. Stále na hlad ako otis, reberi smrdi ako šproty. Sme trocha ďalej ako oni, jebem vás odzadu ja goris. Kokotom zrazu vadia brody, zosypali sa jak vody. Čo špiču vadíš mi tu vody. Človek čaká, že ti akože urobím content do piče. Musíš do tej flašky postaviť pinzetou loď, vieš, tu z dreva. Postaviť pinzetou loď, asi nie. Áno, že to si tak robí, to všetko. Vládaš tie kusy a lepíš. Áno, áno, áno. Pol storočia. Mladý Putin, kámo, pozri si to. Putin pohľal sem. To je sám doma a Putin. Ne, však to vyzerá ako Kevin McAllister s Putinom. No, je Kevin. Pojebaný. To je čistý Putin. Nemáme dno, jak bola Rikej. Tvoji rodičia boli pikeri. Posieli máš do tera digeli. Si to šady musíš holi meniť. Počkaj, tu sa podpíšem a hneď ideme ďalej. Ooooo. Kde sa tak tomu ide? Prepáče. Kaufmann, piču. Bože, ty si na ňa urazený, rozbiej ti piču. Čo? Ale, také si chcel. Dobre. Alebo ešte je fajn aj express, nejaké... Poď sa boskávať. Nejaký prahov. Urobiť niečo na tvár fixko, môžem? Prosím ťa. Aspoň trošku. Dobre, Láco, pôjde? Zavolám, tak. Robil ti zle? Nie, ja som mal auto. Miky, auto na auto. Ja nemám auto. Tak na Slavine v Žiline. No však to sme vedajme. Počúvaš, mám na to sprej, že kebyže to tu rozjebem, tak to je úplne pohoda. Asi pohoda. Tu bude kamery. No isto. Ja dobre, ale už musíme ísť, lebo veľa hodí. Braško, prestaň byť takýto. Prečo tu je baseballka, kurva? Ach. Maroš, ty drž piču, my ti vypnem. Mám tady novej teraplán. Je to poctivý velký... Pitelný auto, Tome! Čakal som na reakciu a ticho, a minútu ticho, vieš. Ja aj tlačí ma boxer, tak ma nevytáčaj moc, Maroš. Ináč, ja som minule si vykladal z nejakej bundy veci a zrazu boxer, to znamená, že dobre. Ja mám rád ten doplnok. To je dobrá pičovina, no. Takže Mia mala požičanú tú bundu a odrejme, že no, tak koko. Začala vyťahovať veci niekde, sváčku a vytáne boxer, že dobre. Bude sa to nejak meniť, tá hudba? Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Maroš, vidie ti kokot cez gate. Ukáž mu tú väčšinu, kokot. Vidíš aj moc. Aby to nebolo, že to fejkujem.
tu sú ľudia, alebo teda toto je chalan, čo vyhral na TikToku tie vstupy, je tu, on backstage, je na stage, takisto to vyhrali všetci deviati, čo sa do toho zapojili, ktorí sa dostali do finále. A gang. Mám tu moju matku, čo má 47 rokov dneska. Jebe, vyzerá celý šikrát, aby som ma podmanil. Tvoja mamka tak pekne vyzerá. Naozaj. Jeho mater si, vlastne ne mater, volaj moju maminka. Maminka si donesla šalát pre mňa, aby si ma podmanila. A takú pusinku mu zajebala na piče. Na piče si zajebal. Bude ma volať otec. To je môj otec. Oci. Ale čavo, že chalani, už len jedna otázka budem robiť pre vás. No teraz už robíš pre nás. A už dajte, dojš piču, vôbec dajte, nikoho to nezaujíma. Dajte si fotku s ňou. Nedám si. V tomto vlogu bude moja mamka a zablahoželá, že na 47 rokov. Nerobte mi zle. Hosťo. Čo mám robiť, čak je polnoc a polnoc si máme hrať? Je si hladný. 2015 DMS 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 2015. Dávno nemáme čím a kámo vôbec neviem, kde bývam, oči jak číňam. Vonku je svetlo, keď nechceš, aby nás jeblo, tak pozhasínaj. Zaťahni rolety, najhorší nápad na suchoty, halovať fornety, vnímaj. Piesok, papuli, margita, figuli, tri nuly v aute, ideme domov. Rozjebaný som tak, jak keby som v noci jebol zo schodov. So this is my crib for the night where I'm staying. But you want to see something more magical? Nie, ja som mali do 6. Super. To je brutálny záver. To by mi vidiať do nosa. Ja ťa tak natočím. Do 6. som mali. A vieš? Tak ja ťa tak natočím. Už to daj. S týmto. Dúfam, že som ešte na široko uhlom. A ešte mám túto ešte ďalej. Čiže ja mám na trepe dosť. Mega veľkú tvár mám. Vážne to prebaši. Ale dobrá. To je ruské zlato, to znamená, že 90% meď, že je pravšie a hlavšie. No dobre, dámy a pánové, už to začína byť na píču. Správte bordel pre Papa Libio! Je to vyjebaný hajzel. Ale keď sa pozriem na jeho vedúceho. Jak odrátava tvoju dementosť, ty kokot. Potrebujem, aby tá hudba začala hrať, bráko, inak to tu nemáme možnosť rozjebať. Tým, že máme jeden mikrofón, tak vás poprosím všetky rapovať všetky texty od slova do slova. Môžem poprosiť o organizácia víno? Jedno víno, suché víno. A ja ťa milujem. Strava čistá, fresh dicta, ja som hip-hop, sači flip-flop, stag on stag, cash mala piča, ice doubt, OG, more nič vác, 9 sa chovar lave, mate myš máš, striko se par vidí, jak to na nich hráš, si len holub, iba potkan, čo má krídla, chytím ťa, jak eš, kečam, zahodím ťa, neovládam matiku, no aj tak robím čísla, chalani sú piči, zo mňa penia ako mydla, vadím, že na moju show sa chodí v prilbách, nepostávam na stage, jak poje. Pana Čižma. Kto je tu gold? Kto je tu gold? Ha? Kto je tu gold? Kto je tu gold? Ha? Kto je tu gold? Kto je tu gold? Ha? Neviem, more, kto je tu gold? Ha? A ja sa prechádzam po se.
Izbica sam fast. Vražni svoj vima sve. A ja sam vrena na poslednje. A biti vrati šetri sve. Jebi jebe. Bože sa vás, Kali vás ožral cez tento koncert do Nepričetna. Ďakujeme, že ste nám vypili všetok alkohol a budeme triezvi do rána. Dám si, Braško, ďakujem, dám si. Dúfam, že už je vám jasné, kde je tu tenhle. Ja neviem, kto to je. Čau, dáme. Čau. Čau, čau. Ja som organizátor. Ja aj tak, aha, okej, okay, okej. Okay. Tak potom poďte za mňou, jo, dobre? Jo, dobre, jasne, jasne, okej, okay. Jo, jo. On chce výcovať. Viete čo, obehnite toho kokota. Viete čo, obehnite toho kokota. Bacha, aby tam nebol peň alebo niečo, daj si tam kameru. No. Tak si si len takto otvoril okno. Áno, jasné, kokota, čo? Keby to bol otravný kokot, to iba príverem. Čo? Na chlebodárcov. Čak, ne, však, nevedel som, áno, že je chlebodárca, víš čo. Pri tom nesme ani na východe kokot. Mal som dať facku medveďovi tomu plíšovému. Coca-Cola Light! Ty znamená robíš piču do piči a ty si tu posielaš fotky zo 14-ročným kokotom. No idem asi. Prosím, skúste napísať do komentárov, že či Paolo vyzerá ako Oko. No jo, ne. Ale vieš, že ťa nesnímajú teraz, ty, čiže Cek, ale vás počujú, brate. Hej, jasné. Domonetidovali sme vlog. Ja vlastne. Ne, neviem. Počkaj, ja toto je... Nie. To je kamera! To piče! Nie, ale fakt? Áno. No tak... Čiže budeš pre celý Martin? Ešte nebijem v Martine, ale Lucy nad Labem. Lucy nad Labem? To je... Striaslo ma. DMSU. DMSU. DMSU 2016. 2015. Dobre, že 12 rokov musia, až 12 rokov musí prejsť, aby dostali normálny plat. Ale odkiaľ si 12? Normálny plat. Dobre, tak nikdy ako... Nikdy normálny plat. No, presne. S kým to porovnávaš? To je najlepšie, že akože medík a že ma pre teba. Ak s tebou, tak už mám zajtra normálny plat. Dobre, hezky. To si to myslíš. 4-3. Dobre, dobre. Jebe to, čo máš za mesiac, ja mám za šichtu. Čo? Nejaká značka, je brutálna značka. Tak? Jaká? 032C, jasný, ty dnes na boxu. A tak on pozná len to, čo mu dá street zadarmo, víš čo? Oooo! A Umbro! Ale bereme to zároveň ako reklamu do vlogu pre tie street. Však teraz tam išiel len samej, lebo má... 20 minút je meškanie. Koľko? 20 minút. Dobre, a ty nepiješ, si nudný a kokot a rozprávaš mi, že ideme domov, hej? Stále to môžeme zmeniť, ostávame tu? Brácho. Čo, akože čo... Je inak, jak bolo, keď sme sa dohadovali, že to spolo. Že tu som necítil ešte ten vibe celý deň. A jaký vibe tu chceš cítiť, že jebe ti veď to môžeš sa ísť zabiehať zbaňa. Ja si nepojdeš, ale... Ale by víš, čo bolo, že back medico a KPR-ko by mu zaujímali, lebo... Áno, presne, no. Back medvedíkov. No. Keď som sa dal do slipu. Back medvedíkov. Medved. Nakonáš. A na konci by ma odstrelil horár. Akože dostal by si maloráškov do chrbtu. Kokot, keď som sa chytil do tej pasce, vieš. Čo to je vlastne? Ja to poznám, ten výraz. Že sa ti otvorí tu vlastne rozlo a tu ti je vzduch. Keď nevieš... Keď nevieš tu dýchať. To som videl vo filme Anaconda, ale bez pičoviny. Jennifer Lopez. To je trochu iné. Sem, ne, do tohto. No to je konio, a keď to operuješ, tak to je trochu iné. Máš už rozprávať tak, aký mal tracheo tomu. Hej, to je tracheo. Ale s tým vieš rozprávať, len s tým musíš tu akože držať. Pekne. Ideš domov? Sorry, Adam. Uvidíme. Zariať tak, aby som sa tu po koncerte zabaval a zostaň tu. Idem preč. Dovidenia. Toto nejaký softdisk. Ty kokot zariať. Akože keď odídeš, tak bude zabava. Si urobiť. Čiže ideme domov.
Nemusíme, môžeme proste. Triezvy. Tu dá iba také veci. Som taký nesvoj z teba, taký si čumý. Že najebe sa s Petrom pánom v útorok na záhrade, ale keď je akcia, tak... Alebo v Rajke, v krčme, že oni idú do krčmy a búchajú tam po bare. Fakt to robia. Prisahám, priznali sa mi obyvá. Priznali sa. Áno, idú pešo do krčmy, búchajú po bare a kričia tam maďarské piču. Tvoj najväčší kamarát je tvoj najväčší fanúšik, ktorý je Balenciaga, on mi posiela, on ťa strašne má rád. Dúfam, že ne až moc. Ne, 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 ne. Smrdím od cigaret, že? Ale to je super, ja som z toho napríklad šťastný. Toto je vlog? Super. To je ten vlog? To je DMS vlogerovič. Áno, áno, teraz tam budeš. No tak! Ueca, ueca. Povedz niečo o sebe, máš nádhernú pieskovú kombinézu, ale povedz niečo viac o tom. Vyzleca, alebo tak, nevidia, že si taký aj naozaj. Ale hej, hej. Nemal sa vyzlekať? Prestaň. Počkaj. Môžeš? Jak jej povedal? Tak ja si ťa veľmi rád stretám. Čau starý. Čau. Jak sa voláš? Ivo. Tak si to ten s tým pečivom? Si to ten s tým pečivom? Není. Tak lebo už si aj ty ten s tým pečivom. Ja som vždycky bol s pečivom na škole, sa o tom nevedelo. No tak ale ja už som minule počul takú staršiu pani. Zavidia aj suché pečivo. Sorry, ale sám už dohral, takže... Čak, chod sa zapojiť. Ja si dám ešte jednu pivku a ideme tam. Jem jednu. OK, Lego. Lego, boj, spome tam. Môžem pozrieť svojho kamaráta do tohto vlogu? Vaško, poď nasliť. Ahoj, Paťo. Som v tom vlogu, možno. Počúvaj ten byt ťažký aj nolovo, vyjebe s tvojou pohodou. Ja píšem jak kolobok, kým ty chodíš na pohovor. Nechodím okolo, jak jeho vysta po domov. Búcham po stole kokotom, pozor, letí molotov. Nepotrebujem byť s každým bráško, aj tak ma každý z nás troch pred vami názor. Nezaujíma ma tá vaša skurvená trápnosť, jak repovať spravy, radšej sa boskávať s láškou. Jebať nácko, jebať názor tupých ľudí. Hovorím otvorene, čo každý v sebe len dusí. Lebo sa sluší hrať sa, že si hluchý. Hovorím, čo si myslím, ne to, čo sa musí. Daj mi like, daj mi odber, daj mi follow. Daj zdieľať polohu a vyjeb sa zo schodov. Potom si choď do rohu, vyhoniť svojou nohou. Na diplom s vysokou školou, na život so smolou. Rap nikdy neznamenal nezarobiť penáč. Buď na to máš, alebo nemáš, prepáč. Hlbokých strane máme vás, jak bolo treba. Vypočujte albumy, keď si to nepamätáš. Vy ste 20 rokov na tému, no stále o tom istom. Ja som v tom tak hlboko, že už nikdy nemôžem byť zvon. Pojebaný suchý reperi schovaný v kríkoch. Na jednej skladbe povím vás, jak tým na všetkých beatoch. Koncerty sú tragédia, prejdite na beatbox. Alebo tyč, alebo folk, kokot, alebo víš čo. Neviem, čo bude. 25 minút dobre lialo na tie hlavy. No, veru, nie. Mega jebol. A nikto neodišiel, to je silné. Zaplatili si, víš čo. Ale dobrý koncert som dal. Áno, dobrý si bol. Idem si ťa. Čaho zileal 6 litrov Morganu do ľudí a že no. Kokot není ja, ja som vyleral asi 2 litrové vodky. Áno, že toto je náhre. Otvorím na nikoho. Nie, nie, dobrý mu iba vodku na tej. Ono vyleje a potom ti povie, že nemá vodku. Áno, áno, áno. No Maroš nevie jesť paličkami, tak nahnevaný odišiel. No a je to ušetrím, lebo mu bylo je. To nie nám, to tam musíš odišiť. Dobre, dobre, oklamčakovi. Tak nechám jednu tu a jednu mu odnesiem. Či ako, povedzte. Dobre, čo jemu povedzte. Zober to jemu všetko, on to vyleje ľuďom do hlavu. Dobre, utívam ňabečko? Dobre, no. Teším sa. Akože všetko je tu super, ale mohol byť Martin trošku bližšie. Hej, mohol byť. Žeaké to je dobré, že nepiť, že? Je to dobré, no budeš sa... No, normálny. Ale zase je dobré aj piť, len ne, keď musíš stávať. Peto. Kde je koš, okrem nášho kameramana? Nie. Môžete užívať separa, za takú hodinu bude niekde v treťoho ráku. No, budete rádi už. Dve molekuly od Tyrannosaura bude. Hej, hej. A rozprávať úplne sračky. Okolo pol piatej vynájde oheň. Separ o štvrtej, ráno na aftri, to je v piči. Jenom je pes, čo nemá ruky. No, lápky. A oči.
čo nemá nohy, no. To je taký šulec. Hej. Separ o 4. ráno je pes, čo sa nemôže hýbať. Hrozné. Však ja ti hovorím, že zoberme tie bumbona, bo nové tebe na, do auta na korbu. A čo, kokočak si to užijem. To rozdám rodine. Užijem si tú korbu, jak kokot. Bolo silné, kebyže pobeha. Kebyže zajtra pobeham rodinu a iba medzi dverami. Dám tie balí. Najbalí spomalovač, ty kokot. Z dôvodu. Pozdiaľ mu to tam najebe. Úplný to kokot. To je kokot. Úplný kokot. No. Toro. A ne, Toro je čo? To není Trebišov, to je TV. A čo je Toro? Ja neviem, ty kokot. Totálna riť. Zober si cigé, zapaľovač. Tak, zober si cigarety i zapaľovač. K Mikimu dojdeme, no ne tak, kedy som chcel. Nevadí. Koľko dva dní som poriadne nespal, do piča my vystúpeme o jednej, ty kokot, jak upratovačky. Te v piči. A ešte, že kokot som len DJ-ko, že nemusím dávať výkony, jak rapper. Tak zjebnutý Maroš, fakt do piče. Hovorí mi kokot, že dneska sa zobudil o 4 a on tu zaspáva. Ty si jak pojebaný kokot. Jebnutý narkoleptický kokot. Ty si tester na inkubátory. Ty si nové nevyvinutý hajzel z východu. Tester na inkubátory. Áno. Že vyvinú nový inkubátor a si jeho tam dokonca. Si spal o 4 a zaspávaš? No, on je jebnutý tvor. Jebe, ty kokotský. Ty aj jebeš? Alebo sa len boskávaš? Makrobiotický. Kokot zaspí pri... O, ty sa urobíš, ty kokot a... Pričkovačke zaspí. Ja zoberem ten Diamond Tester raz, keď bude niekde festival do backstage'u a bude to piče všetci. No, na kameru to natočím. Ďakujem testovať im všetkým tieto kokotské kalieky. Ďakujem. Ty všetky, celé dvie. Ďakujem. Nazdar. Nebude si. Pozerám. Áno. Nebude. My sme si dali ešte ona, tie žemle, no. Ja poprosím aj ďakujem, veď čo? Fú. Ale, ty si robíš záznam, no pekne. Môže. Až v pohode. Aj to do kina potom, ale... Jasné, jasné, kde inde? Prosím ťa, urobí som jednu fotku, jasné, prosím ťa. Jasné, keď dovolí. To je veľký frajer, Separ. Počkajte, Luky, za to trefo. No urob, urob, lebo ti zbijem ťa. Konca. Aj tak ešte jednu môžem, kámo. Si král. Danke. No choď tam, koca, choď. Aj ja. Ešte raz, prosím. Čo mám jebe? Môžem ja ešte prosím. Aj tak, aj tak. Vláci, urob mi jednu. Alebo tam, nie? Si im spod, poď. Jasné, jasné. Zastav to, kámo. Aj oni tiež fraj. DMS. Ďakujem, vy ste úplne úžasní. Zoberete domov a dáte na kotvu? Nie, to si kolegynka objednala. A mohli by ste z druhej strany napísať, že kotve? Ja, že to hodím po úplne zoberiť. Jasné. Super. Počkajte, počkajte. Čaute. Na čo? Asi papírek nejaký. Nerob mi. Na čo? Kto ma nepustí? Však zrušia festival, keď ma nepustia. Až bude tu 4000 ľudí bez teba. Koráško, to odídu teraz, keď nedojdeme. Ahojte. Čau, čau. Štyria. A aj pes? No, psovinič. Psovinič? Praje Ida. Prejsť do Všinský kopec. A čo to sú? Jaké to auto?
Čierne. Nemecké. Nemecké. A je to ozaj ten bambus? Áno, je to bambus Mercedes. Toto všetko potrebujete riešiť takto a zároveň s pičovinami. Áno. Poha, a ešte, keď tam netrafíš, tak viem ísť aj pred tebou. No ja to trafím. Áno. Som tu hral 70. Mohli ju aj straka, že trafia, tu sa krútili. Ale oni nevedia. Na. Sober to. Koľko ciečej v koupelnách. Ideme, bráško. No dobré asi. Ty, dáme. Láco jebnutý a ešte vloger. Točič. Točiť. A ten sa volá... Nedokrvený. To je nedokrvený kokot. Maroš. A normálny meno? Maroš. Nemá tu meno. To ma ani nebude mať meno, ale tak nerozpráva. To nehovorí, vieš. On, jeho nikto nepozná, ja, nepotrebujú vedieť o ňom nič. Ľudia. Budeme vo vodu. Za 50. Za 50. Chcete byť vo vlogu? Chcete tam byť, lebo však niekto nechce. Chceme, ne? Že my pozrieme vlogy. Ideme, chaloši. Už prešli. Čaute. No presne v Nitre, týpek nám, on aj bol v našom vlogu a potom po troch dňoch, čo to vyšlo, mi písal, že či to nemôžeme dať preč. Král. 4000, tak to akože je halus. Fakt? Tak teraz to povedal, že už a je to 4000. Tak možno to prehnali, iba vieš, iba. Možno má tiež svoj koeficient. Možno má, no. A to je dobré, to musíš mať. Král. Ja Ojiže téme, že droga, že nás milujú tak trocha. Nejaký zemiak mi podáva trávu. Povedz si ujasniť jednu vec, pán zvuka. Keď budeme hrať na takomto zvuku, tak rovno idem do piče. Daj nám viacej hudby, prosím ťa, nech si tí ľudia užijú to. Á, vidíš, ako to zrazu počuť? Nech si tí ľudia užijú to, čo si zaplatili, prosím ťa, okej? Náklady v litroch, ale zvuk hrku tak holub. Povedz, jak máme rád na zostave za 5 korún. Nejak to musíme dať, ale so zvukárom máme smolu. Nenávidí rap, takže odišiel na konfolu. Pozerám na to, čo mi lepí dávať do rúk. Je to mikrofón, alebo len pokus o vtip. V klube je vyjebaný mošpit, ale my miesto mikrofónov máme rožky. A state sú vyjebané trosky. Klub krváca, nakúpte mu vložky. Dojdeme do klubu, smrad zriti. Jak keby tam bezdomovci boli cvičiť. Na striči stopy po odrezanej tyči. Tento podnik je úplne piči. Dojdeme do klubu, smrad zriti. Jak keby tam bezdomovci boli cvičiť. Na striči stopy po odrezanej tyči. Tento podnik je úplne piči. Daj vyššie tie mikrofóny, prosím ťa. Zbrášte, musím kričať. Najdôvaznejšie. Toľko to stalo dnešný festival. Váš, ten stage nestal toľko, že tam je to. Nechutné, nehovor mi o tom tu. OK. Všetky ruky chce vidieť vzduchu, po vzduchu. Podle ty kokot, starý. Chod do piče, debilku. Viac hudby, viac mikrofónov. Yeah, yeah. Smerom von, smerom donútra netreba. Všetci mávajú! Vašu korunu a žezlo, čo dávno užívame, my to hviezdu. Kmet, ja som pan, ja som pek, koľko máš tých fóz, ja mám všetky, ty máš pek. Čo ti je to práve? Reklo, no. Tak aj ty padlo dole. Mohlo sa mi to svinstvo nové otvoriť, ty kokot. Čiže doma som si to dal a bol som na to nežný, vieš. To musí nové, že takto, keď niekomu zlomíš prstík. Vybavené. Vieš? Dobre, všetko poradku. Máš fixku? Ba! Ahoj. Díky. Pôjď do fajče, ako dobijem vám rodičov. Fúúú, nerov to. Časne si to podkresť. Splnil sa mi sen! Bráško, povedz mi, ktorý interpret takto došiel po koncerte sa. Nikto, iba Sepan! Nikto! Sepan! Sepan! To ti vyprávam. Bráško, podpísal by si mi botu. Bráško, za to, že to je Lebrona, takáto nepríčetná, tak hej. Za 60. A ty cvičíš, ty si chcel byť bez trička. Kamo, nechcel som pričať, ale... Poď sa na červák stojí. A čavože, jasno, ja napíš.
Hej, to je Ivo Pečivo, ktorý zožral dlže na L. Vieš, ak vyzerá dlhé L? Poď sa na ňo, to je dlhé L. Ivo Pečivo! Ivo Pečivo, to je dlhé L. Zakričte, hej, počkaj, zakričte dlhé L. Ten predlžený koľko suchý. I love you. Super. Vaško, keď si tu zajtra máš vytetovať, tak mi to pošli, keď to nespravíš, tak ti pošli výjazd domov. Pár na chrbáči. Ak mi to vydrží? Pár jeden na chrbáči. Páči sem sa iba tomu, kto si to zavíš. Za 60, daj mu ten kokos. Daj mi aj kokos. Čakaj, more, čo sa hýbeš? Ja kurátko. Ja neviem, čo sa mi sýva, bratko. Čo si neviem? Podpisuje ruku, ty. Ja chcem na čelo. Ne, že sa urobíš, ty. Urobím sa. Asi 4 kantrilióny hodín som počul teba, môžem jedno slovo? 4 kantrilióny hodín? Možno viac. A nie, môžem jedno slovo fiť. Jasne, dávaj. Jedno slovo, dávaj. No poď, dávaj. Možno viac. Je to jedna jediná selfie, ktorú si spravím, vieš prečo? Lebo to počúval kantrilióny hodín. No dávaj. To je ten slavný odchod sa s ním. Dobre, deň, aký alkohol. Ja som alkoholik do piče, brosom. Bráško, ty si tak vycvičený, že ty žereš iba kúra na pare, ty koko. Bráško, zvyšok mojej skupiny ma nenávidí za to, že tu som. Díky, kamo. Zavolaj, dáme. Dám ti popis na toto odporné tričko. Dobre, daj. Rip and rip, no. Takže odporné biele. Akože Matička z vrecka, čo ukazuje pičoviny, je akože rip and rip rohošku som mal, že ne, že welcome, ale get away. Vrážko, Vrolku, Nike je čo? Milan, Vrážko, Milan, tu dáme, že Jožo. Príge testa, bratia. Jožo. Milan, Jožo. Čo to jebe? Saul, Samej. To by je na výsledný Apple Music. Zase pánom kurva za 5 minút. Vybavené. Veš, dobre. Niečo sem ide. Chodiaca piča sem ide a má napísané, že má... Čo máš, bráško? Dám si. Chodiaca modrá piča, ktorá má na krku napísané, že má... Čo máš? Čo máš? Má piči. Bráško, môže mať? Čo má podľa teba? Ja som dneska vypredal. Čaute. Čau sa. Život je boj. Super. Bojujte. Ďakujeme za spolupráce. Vôbec. Ale keď máš tú fixku, by si musel, teda, pardon, ťa, by si mohol sa podpísať mi. Že sa priplietol, keď si podpísal veci a podpísal si mu tričko, ani to nechcel. No, ja to nevadí, však ja som nevadil, že I love you. Reálne, že si mu dojebal tričko, vlastne. Čo si koho, to je pičovina. On točí one ze stavečky, to je voštinár, či jak ne. Skurvený voštinár. Nové fúkanie, tomu veľmi. Nové fúkanie. Čo som si sadol na mokré, ty koko, čo niekto sem niečo vylial a teraz na tom sedíme v buzerantov syn. Však tu som podpísaný. Jo, a čo mi nemáme cím, jo? Jak sa voláš? Skeptikový. Ty si skeptik? No nie. Nero, Vráško. Serus. Čavo robil hudbu na OG album s Benom Kristovaom, Origami. Daj mi pes, lebo ťa dokopem, kokot. Vrácho. Prepáč, že som ťa nespoznal, som opitý aj tma, nevidel som ťa nikdy naživo. Boli sme spolu. Raz, keď si mi dal USBčko, no. A mám tu druhé. Počúvaj príbeh. Čavo, niekde iba tak random za mnou došiel a dal mi do ruky USBčko. A hovorí mi, že vypočuj si tie hudby. 99,9 slovenských interpretov by to USBčko hodilo do koša a malo by to v piči. Ja som si to vypočul a zrazu tam prišla hudba, ktorá ma rozbila na kokota. Napísal som ju za 15 minút. Poslal som mu demo, Čavo iba mi odpísal 29 ohňov, ty kokot, no. Že čo sa to deje. Pozval som na ňu Bena Kristova a na OG albume skladba Origami je od random Čava, ktorého som predtým v živote nevidel a dal mi proste do ruky USBčko. Chápeš to? Ja strašne cením. Chápeš to, vrácho? Takýto interpret na Slovensku nežije. Ešte dosť možné? Najbližší album. Ja neviem, kedy vyjde, lebo mám v piči deadliny, už niekoľko rokov to mám v piči. Ale najbližší album sa bude volať Flowdemort. A je možné, že na tomto USBčku je hudba, ktorá na tom albume bude.
Čeky. Teraz sme, aké by sme boli za, vieš, že medzi barakmi na lavičke vonku, to je super. To ma úplne baví, a Lásu ma za to nerozí. On ešte na prvej ulici pil. Druhá tam... Na prvej ulici. On na úplne prvú ulicu chodil. Ja som chodil s Dubčekom na tanečnú. Ja nechcem alkohol, to je pre deti do piče. Tak energeťaň dáky. Kolu do piče, som americký tínedžer. Čo ma nenavidí, že sme tu. Čo tebe jebe? Ne, prečo? Však koko, 750... Ukradol byt, oné, z FL. Akože je to tu také, že už všetci šli domov, aj dokonca aj tí, čo to tu robili. Že vlastne... Pome domov, brácho, veď, pome domov. Ty to točíš, ty chochotko. Dobre. Mároš, ty si nezaspal. Tak kokot vyjebaný, že o štvrtej, že do štvrtej spal a nasadli sme do auta, zaspal v aute. Kto? On? Kedy? No, on je proste jak bravenčiar, on spí 20 hodín. Ale zo Žiliny, či? On je Strebišova, bohužiaľ. Ale či keď zo Žiliny sa išlo? Nie, dneska. Dneska? Tuším, že leňochod musí furt žrať, aby neskapal, ne? Ale že furt, že non-stop, že on nemôže. Á, už. Koala. Ale dneska by to strašne stalo. Hej, hej, on za... Počul si zivol? No. Smrad. Predlžený kokot. Zobudím ráno a budem mať jeho. No tak, deti, to musíte pořád čumieť na ty fresky. Zasínám. Pojď rýchlo. Dobre, kuko, zrazu rýchlo, doteraz 7 hodín tu môžeme byť a zrazu. Dobre, prepač. Sorry, že sme boli mokutí, kuko. Však ne, ale však kuko, doteraz si tu a teraz rýchlo, však dávam si do navigácie, ne? Čo je, kmečo ben, dopíč. Kmečo ben zvoní. My sme kmeď ben. Bez očka. Bez očka. Kmeď ben. Flow kmeťo.